Ministerstvo školstva pre vás pripravilo. Tento videonávod je určený pre riaditeľov základných škôl a ukáže vám, ako upraviť a vyriešiť neúplnú prihlášku žiaka na strednú školu riaditeľom základnej školy. Pri práci s prihláškami si všímajte ich stavy a označenia, ktoré sú nasledovné: rozpracovaná, pripravená, neúplná, doplnená, v konflikte, podaná, zrušená. Ak už rodič podal prihlášku na strednú školu a tu je potrebné skontrolovať a upraviť riaditeľom alebo zamestnancom základnej školy, prejdite do sekcie Prihlášky našich žiakov a kliknite na tlačidlo Zobraziť pri danej prihláške, ktorú chcete upraviť. Upraviť prihlášku môžete len v prípade, ak nie je v konflikte a je neskontrolovaná. Ak potrebujete vložiť poznámku alebo upraviť hodnoty v prihláške, kliknite vpravo na modrý text Upraviť, ktorý sa nachádza pri každej sekcii, ktorú je možné upravovať. Pod poznámkou školy sa nachádza aj aktívne tlačidlo na pridanie alebo úpravu poznámky školy. Pridajte poznámku a kliknite na Uložiť. V dolnej časti prihlášky môžete od zákonného zástupcu vyžiadať prílohu, ktorá nie je dodaná alebo je nesprávna či nečitateľná. Ak chcete zistiť, ktorá príloha vám v prihláške chýba, použite tlačidlo Upraviť v sekcii Prílohy. Prílohu nemusíte iba vyžiadať od zákonného zástupcu, napríklad ak rodič nekomunikuje elektronicky alebo vám prihlášku podal listine, škola môže prílohu doplniť aj sama pridaním súboru do príloh prihlášky. Po doplnení všetkých chýbajúcich príloh školou môžete takúto prihlášku označiť priamo ako skontrolovanú a odoslať na strednú školu. Ak zákonný zástupca komunikuje elektronicky, môžete prílohu vyžiadať cez tlačidlo Vyžiadať prílohu. Vyberte typ prílohy a uveďte dôvod. Potom kliknite na Odoslať. V tomto momente je zákonný zástupca upovedomený e-mailom a môže vyžiadanú prílohu doplniť. Po doplnení prílohy zákonným zástupcom vám príde upozornenie a zmení sa aj stav z neúplná na doplnená. Ako riešiť konflikty v prihláške, si rozoberieme v ďalšom videu. Projekt je realizovaný a financovaný prostredníctvom Plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky.